Veľmi sme zvažovali, či na našu stránku poskytnúť priestor aj pre reklamu. Nakoniec sme sa rozhodli, že áno, ale v rozumnej miere tak, aby ste sa dostali hlavne k tovarom a vecičkám, ktoré hľadáte, ale doplnili sme aj tú reklamu, a to z nasledovných dôvodov. Poprvé, obohatí vás to o nové informácie a aj v reklame môžete zbadať informáciu, ktorá môže byť pre vás užitočná. Ak nie je, proste na ňu nekliknete a budete sa orientovať na vecičky, to je samozrejme to najdôležitejšie, ale v prípade, že vás reklama zaujme, napríklad táto, tak stačí na ňu kliknúť a dozviete sa viac informácií. Samozrejme, túto reklamu my máme platenú. Nie je to nič tajné a veľmi transparentne to deklarujeme. Nie sú to veľké peniaze, ale aj tieto peniaze nám napríklad pomôžu pri vylepšovaní e-shopu, nových funkcionalít a tým pádom budeme spríjemňovať váš nákup, budeme rozširovať možnosti, bude viac tovaru, takže si takto vzájomne pomôžeme. Prajeme príjemný nákup a prípadne nové informácie cez reklamy.